Nevolá ma nikto? Nie, a kto mal volať? No, ale mali ma volať z akadémie. Z akadémie? A koľký? No, len jeden, ale samotný šéf. Doktor Makčeň. Aha. A čo vy máte s akadémiou? Ale nič svetoborného. Napísal som im predpoludní list, v ktorom im navrhujem zrušiť de, te, ne, le a wo a vrátiť sa k starej bernolákovskej spisovnej slovenčine, ešte kým nie je neskoro. Počúvajte, vy by ste mali to srdce zrušiť de, te, no nepoviem, ale le a wo? No tak, wo mi možno neprejde, ale de, te, ne a le zmiznú v prepadlisku dejín podobne ako autá, cigarety a tieto telefóny. Naša mládež v minulom storočí bola príliš zmäkčila. O tom svedčí aj ten náš pravopis, ktorý nám zanechala. No, oni boli samý Opašťok, Íverčok, Poliovčička, Píšťalvočka. Lilipután. No napríklad. Hrozné. Hriacheľ. Hej, alebo ten známy chemik Ľavoazie. No. S tým ja navrhujem tvrdo skoncovať. Tak. Však som potom napísal aj dizertačnú prácu, ktorú som predniesol na našom sympóziu Skalický singulár 81. A čo na to akademici? No, veď práve čakám telefonát. No, ale myslíte si, že by to šlo len tak zo dňa na deň? A? No a prečo nie? Ja som pripravený v televízii i hneď po inovácii spisovného jazyka odvysielať všetok tento materiál. Aha. Predpovied počasa na zajtra. Prevážne veľká oblačnosť a místama ojedzinele slabý déšť. V průběhu dna od jihozápadu zmenšovány oblačnost. Denní teploty kolem 15 až 20 stupňů. Slabý až mírný jihozápadný veter. Na horách padá sneh. Nech. Vítám vás nad listama našich diváků. V programovém zložení vám vychádzame vstříc rozmanitostců programového zloženia. Príznivé ohlasy v listech, niektoré sú písané ešte stále, archaickú liptovskú slovenčinu, nás presvedčujú o tom, že väčšina z vás je spokojná. Z nově dojítých listů vybíráme některé, v kterých jsou aj připomínky, aj dotazy. Almara Berevčáková, která nechce být jmenovaná, sa pýtá, kedy budeme vysílat reportáž ze života myslivců. Milá Almaro, s radostců ti oznamujeme, že jsme zaradili na prvý program odstrel zajíců v Borovém lese příští týden. A to sice v denným termíne, ponevač v nočných termínech sú zajíci neviditeľní. Anča Broďováková Kromerížanská sa nás ve svém obšírném liste zeptala, kedy budeme vysílať další porad Vieda pro prax, ktorý sa jej a jej manželovi velice lúbil. Porad Vieda pro prax, milá Aničko, budeme vysílať porád, ponevač o porad cyklického charakteru a teda ho môžeš vidieť už na budúci měsíc v tém istém exponovaném termíne. Žáci 8. B trídy z Grumbírovec sa ptajú, proč sme vysílali prenos z majstrovstiev sveta v Gulečníku tak neskoro, že všetci pozaspávali. Milí žáci, milé žákyne, majstrovstvá sveta v Gulečníku, ktoré sa skončili včera v Zohore, sme vysívali pro dospielé, ponevač Gulečník by žáci hrát nemieli ze zdravotných dôvodov. Zadýmený šenk a tak dálej, a tak dálej, a tak dálej. S výsledkama majstrovstiev sa s vama ráda podelíme. Miša, Pala a Joža sa umístnili na velice čestných místech. 25., 72. a 55. Absolutným mistrem světa v Gulečníku v Zohore sa stal Talián Prndulíny pred Norem Stilmarkskjoldem. Tešíme sa na vaše dalšie listy a prozatím dovidenia.
Milé príbuzenství, sezval se vás jako najprefíkanejších a všetkýma mastama mazaných členů našej rodziny na túto žranicu, aby sa vám zajímalo. Od 1. januára príštího roku, to znamená ani o mesác, hodlám prestat kšeftovať ze zemi. Aj mňa začínajú bolet kríže, aj mňa to prestáva po ten drhém čase bavit, aj by som si ešte nekolikrát zaslúžené vyhodil z kopítka. Prevádzam svoj kšeft od uvedeného dátumu se všetkýma aktívama a pasívama na svojho syna a doterajšieho společníka Jána Budenbrooka. A vás žádám, lidičky, aby ste sa prestali handrkovať do každú volovinu a zamysleli sa nad osudem Záhoria. No teda, stán synko, keď s tebou hovorím, lebo ty tak ulipnem, že preletíš cez celú túto sálu. Tuším, sem pustil do galot, či ešte nevím, uvidíme. Gratulujem si. Nehovor nikomu, že mám tu veru. Ani ty, Milko? Nezapomen ráno volať Gajary. Nech ma šlak trafí, keď tá noha, ktorú držím pod stolem, nepatrí tebe, Hančo. Keď sa zetrám, ty za humna ukážem ti nové knižky, ktoré som dostal z SPKK. Niektoré sú brožúvané a niektoré vázané. Včera jsem byl zase jako pytel. Keď mi prestanem piť, je se mnou amen. Uvidíte. Milý Janko, keď pôjdeš do šénku, nikdy nezabudni zamknúť kšeft. Nemám pravdu, Mariško? Mám pravdu, Mariško. A vždycky rob len také obchody, aby sem sa nikdy za to nemusel hambiť, že si Budenbrook, ty hovado. V peknej ukážce z televíznej inscenace sme narazili na slovíčko Budenbrook. Ukážeme si na ném jednak časovány a jednak sklonovány. Najprv časovány. Prítomný čas. Budenbrook, budeš brúk, bude brúk. Budeme brúci, budete brúci, budú brúci. Budúci čas. Ten sa rovná prítomnému. To je práve výhoda záhoráckej spisovnej slovenčiny. Minulý čas. Bilsenbrúk, Bilsbrúk, Bilbrúk. Na tento slovíčku si môžeme ukázať aj sklonovány. Prvý pád. Kto budem? Brúk. Druhý pád. Keho budem? Brúka. Tretí pád, kemu budem? Brúkovi. Štvrtý pád, keho budem? Brúka. Pátým pádem voláme Brúku. Šestý pád, v kem budem? V Brúkovi. Sedmý pád, s kým budem? S Brúkem. Pri slove sách tvoríme aj podmínovací spôsob. Byl by sem býval Brúk, byl by zbýval Brúk, byl by býval Brúk. Rozkazovací spôsob, buď brúk, buďte brúci. Zápor, nebudem brúk. Zesilnený zápor, aj just nebudem brúk. Dovidzená v další 27. lekcii učíme sa záhorácky. Lúči sa s vama Lojza Pokorný, prodej zelí v Male. Len čo mi zavolajú, tak hneď to všetko odvysílám. No, a keď vám to neprejde? Nuž tak, v tom prípade to neodvysielam. Haló, akadémio? Áno, a kto tam? Jako? A Makčen, no, však doktor Makčen, na vás čakám. Tak Jako, jak? Jako, jak? Aha. Takže aj zostáva? No tak v tom prípade dvopočutia.